môžeme sa zbaviť týchto kliadieb, ale nie kritikou, nie kritizovaním. Teda nikomu neodporúčam, vy mladí ľudia, ktorí aj budete dokázanie počuť a vidieť na teda v svojich prijímačoch, nikomu neodporúčam, aby ste kritizovali svojich rodičov, ale aby ste sa za nich modlili, aby ste hľadali duchovnú príčinu tých bolestí, tých trápení a aby ste sami urobili duchovné rozhodnutia v tej oblasti, aby nič z tej kliatby, nič z tej bolesti teda sa nedotklo vášho života alebo vášho rodinného života. Jeden otec so svojou ženou, teda rodičia, nežili dobre. Boli neustále hádky a najväčšia hádka nastala na Štedrý večer. Práve padal čerstvý sneh a otec sa v hneve pobral do krčmy. A v tom zúfalstve, v tom hneve išiel si zapiť svoj žiaľ a naraz počuje, že niekto ide za ním. Hovorí, čo sú to za kroky? Proste niekto ako keby ma sledoval, tak sa obrátil dozadu a vidí, že jeho synček vstúpil do matkyný topánok, neobutý riadne, proste vošiel do tej zimy a ide za svojím otcom. A on sa vrátil, pribehol, zodvihol ho, synu môj, nie si oblečený, nie si obutý, veď mi prechladneš. A hovorí, a môžeš sa strátiť, veď. A on hovorí, otecko, nič sa mi nemôže stať, však ja idem v tvojich šlapajách. A vtedy si ten otec uvedomil, že tento môj syn ide v mojich šlapajách, ide v mojich stopách. A kde ja vlastne idem? Zobral to dieťa na svoje ruky, vrátil sa domov a robil nápravu vo svojej rodine, vo svojom vzťahu so svojou ženou. Viete, nech čokoľvek žiješ, akokoľvek žiješ a akokoľvek si veci svojho života zariaduješ, musíš jednu vec si uvedomiť, že tvoje deti ťa dokonale kopírujú. Dokonale kopírujú. Môj syn, keď bol taký maličký, pýtali sa ho, čo budeš, Pálko, keď narastieš? Kazateľ. A viete, prečo chcel byť kazateľom? Viete prečo? No preto, lebo mu ocko bol kazateľom. On jednoducho, on videl vo svojom otcovi vzor. Vzor, či chceme, či nechceme, ja som nepovedal, Pálko, zober si mňa za vzor. Nie. On mal svojho ocka vzor a ocko je kazateľ a nič lepšie na tom svete nemôže byť, ako byť kazateľom. Ja chcem byť kazateľom. Rozumiete? To znamená, že naše deti sa dívajú, čo robíme, aj ako robíme, aj prečo to tak robíme a kopírujú nás. No ak v skutočnosti chceme, aby naše deti nezaviazli v živote a nedostali sa do takého závozu a do trápenia, do akého sme sa dostali my, tak prosme Pána o milosť, aby nám ukázal veci v živote, kde sme urobili chybu. Aby sme z toho vedeli činiť úprimne pokánie. Aby sme to duchovne vedeli vyriešiť. Ty to rozprávať. Vieš, syn môj, preto som ja bol taký, lebo tvoja matka bola taká. Protivná, to sa nedalo počúvať, čo tá so mnou robila. Tá mala také ústa. A ten chlapec, myslíte si, že povie, no otec, ty si bol dobrý, len tá matka bola zlá. Dieťa to vždycky hľadá to pojítko medzi tým otcom a medzi tou matkou. Jednoducho ty dieťaťu nevysvetlíš, prečo je zlý vzťah medzi otcom a matkou, prečo sú nedobré vzťahy v rodine. To dieťa proste vždy niekde tá dušička toho dieťaťa túži, no a nie je nejaké riešenie, nie je nejaká možnosť, aby si ty, otec, s mamou, aby ste pekne žili. A
Proste to dieťa trpí. Ale zároveň je dieťa ako špongia. Zároveň to dieťa do seba vsiaka, ťahá do seba ako špongia vlastne toho ducha, tej rodiny, toho ducha, toho rozmýšľania. Ako rozmýšľa jeho otec, ako rozmýšľa jeho matka. Nič sa nám nemôže stať, lebo ideme v šlapajách Ježišovi. Aleluja. Prečítal by som z 2. Kráľovej 6. kapitoly od 1. verša 7 veršov v mene Pána Ježiša Krista. 2. Kráľova 6. kapitola prvých 7 veršov. A synovia prorokov povedali Elizeovi: Hľa prosíme, miesto, v ktorom bývame pred tebou, je nám pritesné. Dovol, prosíme, že by sme odišli až k Jordánu a vzali odtiaľ každý jedno brvno a spravíme si tam miesto, aby sme bývali tam. A riekol im: Idte. A ktorý si povedal: Prosím, poď aj ty so svojimi služobníkmi. A riekol: Ja pôjdem. A tak išiel s nimi. A keď prišli k Jordánu, rúbali drevo. A stalo sa, keď zotínal jeden z nich nejaký kmeň, že mu železo sekery odpadli do vody. Vtedy skríkol a povedal: Ach, môj pane, aj to bolo vypožičané. A muž Boží povedal: Kam padlo? A keď mu ukázal miesto, odťal kus dreva, hodil ho tam a spôsobil to, že vyplávalo železo a riekol: Zodvihni si. A on vystrel svoju ruku a vzal ho. Veľmi zaujímavý oddiel Božieho slova. Synovia prorokov sa rozhodli, že idú stavať príbytok, lebo im je tesné to bývanie. A tak zavolali svojho pána. A keď rúbali drevo, padla im sekera do vody. Prišli na to, kedy si spomenuli, že tá sekera je požičaná, a povedali to svojmu pánovi. A tento pán zobral kus dreva, hodil na to miesto a sekera vyplával. Čo môže byť takým odkazom z tohto slova pre nás? Bratia a sestry, v mene Pána Ježiša by som vám chcel niekoľko veľmi vážnych myšlienok do života odovzdať. Keď sa rozhodujeme pre nejakú prácu, už či je to stavba modlitební, alebo stavba rodinného domu, alebo je to nejaká práca, zmena zamestnania, alebo chceš začať nejaké podnikanie, alebo nejakú aktivitu, mojou otázkou je, že s kým sa radíš? S kým sa ty radíš v živote? Či ideš a spoliehaš na svoje vlastné skúsenosti, na svoje vlastné schopnosti? Čo je to rúbať drevo? Čo je to stavať dom? To je maličkosť a tak ďalej. Pretože máš nejaké skúsenosti. Či spoliehaš na svoje skúsenosti, či spoliehaš na odborníkov, možno iných, alebo ako pristupuješ k veciam. Pozrite sa, títo synovia prorokov, oni jednu veľmi dobrú vec chceli robiť. Oni si uvedomili, že to miesto, kde oni bývajú, je pritesné a oni chcú postaviť, rozšíriť to bývanie. Ale oni nespoliehali na svoju šikovnosť, nespoliehali na svoju múdrosť, ale išli k svojmu pánovi. A hovoria: Pane, miesto nám je pritesné. A chceli by sme toto a toto robiť. Chcem sa ťa opýtať. Keď ty ideš a púštiš sa do nejakej práci, ty keď začínaš nejakú činnosť vo svojom živote,
alebo sa rozhoduješ pre niečo nové vo